kategórii moderátor spravodajstva sú nominovaní Lucia Barmošová, Ľubomír Bajaník, Ján Mečiar. No a pán Tvárošek, teraz je to už len vo vašich rukách. A ja to už viem. Víťazom sa stáva Lucia Barmošová. Dobrý večer. Už som si myslela, že to nebude vysvetlené, tá dokrútka, lebo by mi asi volali starí rodičia, že čo sme to tam hovorili. Našťastie to vysvetlené bolo. Som rada, že sme sa tu zišli všetky televízie, takže ešte raz dobrý večer, milí kolegovia, priatelia. Ďakujem veľmi pekne za toto ocenenie divákom, všetkým tým, ktorí mi poslali svoj hlas. Je to nádherná spätná väzba, myslím si, že pre celú televíziu JOJ. Chcem sa tiež poďakovať svojej rodine, blízkym, ktorí pri mne stoja, ktorí ma podporujú a ktorí ma držia pevne pri zemi. Takže ďakujem ešte raz všetkým a želám pekný večer. Lucia Barmošová. Ďakujeme veľmi pekne a gratulujeme samozrejme. Lucia, ty si prvá, ktorá dnes odchádza tiež štade. Pán Michal Tvárošek.